Jedna z najúspešnejších slovenských spisovateliek Evita a jej manžel Pavel. Prvý zahraničný host u nás v obývačke. Ako si sa dostal do Bratislavy? Za vším hledej ženu. Si u Luizy nič nedarujú. Vyhráva Evita! S vami je to ťažké, vy ste fakt súťaži. Vždyť, ak ťa nadržuje, skoro som si nevedela, máš vobody. Čau, Luisa. V stredu o 21.35 na Jojke.